Ďakujem pekne za slovo. Začnem trošku netradične. Keď sme sem prišli, tak môj priateľ, súdruh Mirko Samies, ktorý je tu medzi nami, dlhoročný funkcionár KSS, mi hovorí: Jozef, my tým českým komunistom máme stále čo závidieť. Ja sa na neho pozerám. Čo myslíš? Mirko mu hovorí. A on mi hovorí: tú šarmantnú, inteligentnú predsedničku KSČM Katku Konečnú. Vážení priatelia, súdružky a súdruhovia, čest práci nám všetkým. Chcem povedať, že neviem ako vy, ale ja sa každý rok veľmi teším na takéto stretnutia na Moravsko-Slovenskom pomedzi, ktoré mávame. Ja si spomeniem, tých stretnutí som sa zúčastnil minimálne 20 a mal som ešte vlasy na hlave, aj tie, čo som mal, tak boli tmavej farby. Ten čas tak rýchlo uteká, že všetci máme viac tej dôstojnosti a viac si pamätáme, a ja som presvedčený, že tieto stretnutia budú pokračovať aj do budúcnosti naďalej. Keď na tieto stretnutia chodím, keď idem aj s mojimi priateľmi, súdruhmi zo Slovenska, neviem ako vy, ja prežívam takú nejakú pozitívnu nostalgiu. Prečo pozitívnu nostalgiu? No pretože je to stretnutie naozaj veľmi blízkych ľudí. Už to tu bolo povedané. Ja som aj dnes presvedčený, že nie je na svete bližších národov, ako sú Češi a Slováci. A ja som rád, že, ako sa hovorí, ani tie hranice nenarušili to naše bratstvo, priateľstvo a tú súdržnosť. Len sa trošku divím českému národu, pretože musím uznať ako Slovák, aj keď pochádzajúci z československého manželstva, že ten český národ, dúfam, že sa na mňa Slováci nenahnevajú, je z hľadiska histórie a kultúry bohatší. A divím sa tomu, že nasledujete v Českej republike kroky, ktoré robíme na Slovensku. Aj u nás na Slovensku zvolili za prezidentku republiky Čaputovú. Jedna veľká katastrofa pre Slovensko. Aj na Slovensku naši spoluobčania zvolili vládu vlastizradcov, primitívov, polovzdelávcov, analfabetov. Žiaľ, keď sledujeme dianie na českej politickej scéne, tak to máte našlapnuté presne tým smerom ako Slováci. Priatelia, majte hrdosť, majte rozum. Keď hovorím o tej pozitívnej nostalgii, a myslím si, že aj o tom sú tie naše stretnutia. Sú o socializme. My komunisti v Čechách i na Slovensku i dnes hovoríme, že ten lepší život je možný. A teraz, keď sa pozerám na vás, tu ste väčšinou zástupcovia generácie, ktorá tvorila obrovské hodnoty. Pýtam sa, my komunisti, máme sa za čo hanbiť? Je 33 rokov od prevratu, vieme porovnávať. Máme sa za čo hanbiť? A poviem to veľmi otvorene a veľmi tvrdo. Ten socializmus v Československu nebol svätý, nebol ideálny, nebol bez chyby. Práve naopak. Bol nedokonalý. Robili sme chyby, omily a stali sa i tragédie. Z toho sme sa poučili. Ale, vážení priatelia, ukážte mi vo svete lepší a spravodlivejší spoločenský systém a poriadok pre ľudí, ako bol v dobách socializmu. A v tomto prípade ja osobne vystrihujem československý model socializmu, ktorý považujem za najsprávnejší, najdemokratickejší aj najsociálnejší. To sú tie hodnoty, za ktoré bojujeme aj dnes. Priemyselná vyspelosť, potravinová sebezpečnosť, silná životná sociálna úroveň nás všetkých spoluobčanov. My dnes máme čo porovnávať. Kam sme sa, vážení priatelia, dostali? Dôchodcovia žijú na hranici chudoby. Pracujúci majú nízke mzdy. Tie sociálne vymoženosti ešte toho znegovaného socializmu sú neustále okliešťované. Kam sme sa to dostali? A opýtam sa inak. Za tých pomaly 33 rokov od prevratu v roku 89. Mýlili sme sa, či už komunisti v Čechách alebo na Slovensku, v tom, čo sme hovorili? Mýlili sme sa, keď sme hovorili, že privatizácia je podvod na občanoch? Že likvidácia poľnohospodárstva je likvidácia potravinovej sebestačnosti? A že reštaurácia kapitalizmu povedie k biede, chudobe a k nešťastiu mnohých ľudí? Nemýlili sme sa.
Katka konečně spomenula slovenské národné povstanie a aj samotný proces oslobodění. Já sa veľakrát pýtam a verím tomu, že tieto otázky si kladiete aj vy. Je to normálne, že po 77 rokoch od oslobodenia, 78 rokoch od slovenského národného povstania v celej Európe likvidujeme pamätníky osloboditeľom? Je to normálne, že na Ukrajine je Bandera národným hrdinom? Je to normálne, že v Českej republike rehabilitujú bratov Mašinov? Je to normálne, že prezidentka Čaputová na Slovensku udeluje najvyššie štátne vyznamenania príslušníkov Hymnovej gardy? Je to nenormálne. A musím sa dotknúť veľmi krátko, ak prosím prekročím ten limit časový, ktorý mi bol stanovený, prosím zastavte ma. Ale musím sa dotknúť aj situácie na Ukrajine. Povedzme mi nahlas komunisti, či z Čech alebo na Slovensku. Áno, my sme proti vojne. Povedzme nahlas, že riešenie problémov vo svete vojnovým konfliktom je nesmysel a nemá miesto. Ale zároveň povedzme, že zodpovedným za tú situáciu, ktorá je na Ukrajine, ale aj v celej Európe a v celom svete, nie je zodpovedná iba Ruská federácia. Že je to západný svet, ktorý je zodpovedný za to, kde sa dnes Európa, ale aj svet nachádza. Keď som povedal, že my komunisti sme sa nemýlili takmer v ničom, tak sme sa nemýlili ani v tom, keď sme povedali, že Severoatlantická aliancia je zločinecký pakt. Žiadny obranný pakt, ako sa na to snažili nahovárať a vidíme to aj dnes. Je tragédiou, že Češi a Slováci, ktorí boli aktívni v protifašistickom odboji, sú dnes najväčšími propagátormi vojny na Ukrajine tým, že podporujeme sankcie proti Ruskej federácii, tým, že podporujeme vojnové bestenie a dodávame dodávky zbraní a munície na Ukrajinu. Vážení priatelia, nebudem dlho rečiť o týchto veciach. Ja si myslím, že sme na jednej fronte barikády. My komunisti to máme ťažké, či už v Čechách, alebo na Slovensku. Antikomunizmus, mediálna blokáda, musí spomenúť, že aj na Slovensku dnes čelíme veľmi živej iniciatíve o zákaz komunistickej strany Slovenska. A ak ste sledovali, nedávno bola zakázaná aj komunistická strana na Ukrajine. Je to ťažké. Ale nech nás zakážu na Slovensku. Nech zakážu komunistickú stranu i v Čechách. To nie je tie hodnoty, ktoré veríme, ktoré vyznávame. To nie je o politickej strane pod názvom komunistická. To je o skutočných humanistických prosociálnych hodnotách a tie nepokoria, keď nás zakážu a aj pozatvárajú. Tak ako sme tu dnes, budeme tu aj o ďalších 100 rokov po vzniku komunistickej strany Československa. Vážení priatelia, naozaj končím. Končím len tým, že nevzdávajme sa, tá situácia vo svete sa začne radikálne meniť. Končí doba jedného hegemona a som presvedčený, že prichádzajú vzťahy multipolárne. Že svet, ak chce ďalej fungovať, ľudstvo, ak chce ďalej žiť, musí byť postavené na princípoch priateľstva a vzájomne výhodnej spolupráci. Ja som presvedčený, že aj keď dnes prežívame tragické chvíle na Ukrajine, ale aj v celej Európe, som presvedčený, že to slnce svitne. To slnce svitne aj pre nás, ktorí šírime myšlienky sociálnej spravodlivosti a humanizmu, máme perspektívu aj do budúcnosti. Priatelia, držím vám komunistickej strane Čiech a Moravy pod vedením Katky Konečnej všetky palce, a nie len ja, ale všetci komunisti na Slovensku. Držíme palce v najbližších senátnych i komunálnych voľbách a Jožko Skála. Na Slovensku, poviem veľmi otvorene, je okolo 3000 komunistov. Keby sme mohli hlasovať v prezidentských voľbách, volíme vlasteneckého kandidáta Jožka Skálu. Jozef, držíme palce. Všetko dobré, o rok, priatelia.